pán učiteľ. Vážený učiteľský zbor, milí spolužiaci. Mám veľkú radosť, no zároveň i nostalgiu v srdci pri pomyslení na to, že dnes sme sa tu stretli pri príležitosti rozlúčiť deviatakov do školy. V tejto chvíli by som hlavne chcela poďakovať za našu triedu našej pani učiteľke triednej. Nepatrí vám nielen poďakovanie, ale aj ospravedlnenie za naše hlúposti a vylomenie. Ďakujeme za tolerovanie našich výstrelkov a prehreškov, za morálnu pomoc a podporu. Teraz by som aj ja v mene celej našej triedy chcel poďakovať našej triednej pani učiteľke. Ďakujeme vám za nespočetné množstvo hodín, ktoré ste nám venovali, keď ste nás pripravovali na súťaže a na testovanie deviatakov. Vďaka vám patrí aj za to, že ste nás nielen učili, rozširovali naše vedomosti, ale ste nám dennodenne ukazovali cestu, vštepovali nám ľudské hodnoty, lásku, úctu, priateľstvo, zdravé súperenie a toleranciu. Také pripravené nemám, ale napriek tomu vždycky, keď sme tu takto na záver júna, tak to znamená, že sa blíži koniec školského roku, na ktorý sa určite všetci tešíte a vy možno zvlášť. Pre vás je to trošku také iné, pretože tento školský rok je posledný u nás na škole, ale zároveň vás čaká niečo nové. Všetci ste prijatí na školy, ktoré ste si vybrali, teda aspoň dúfam, na tie, ktoré ste chceli. A teda od septembra vás čaká niečo nové. Chcela by som sa poďakovať všetkým tým, ktorí akýmkoľvek spôsobom reprezentovali našu školu. Zviditeľňovali sami seba, ale tak trochu aj nás, pretože každý učiteľ je hrdý na to, keď sa jeho žiakovi niečo podarí a niekde uspeje. Takže naozaj ešte raz všetkým srdečná vďaka. Dnes vám prajem príjemnú zábavu a príjemný prázdnin. Takže nespríjemný. Ako sa cítime, keď sme dostali jednotku z testu, na ktorý sme sa vôbec neučili? Na čo myslíme, keď učiteľka píše na tabuľu? Na čo myslí učiteľ, keď nás volá? Na čo myslíme my, keď nás učiteľ vyvolá? Čo urobíme, keď nás učiteľ vidí opisovať?
otázok. Tak prvá otázka, sústredte sa. Je to súviské a plazí sa to po zemi. Máte na to 5 sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1. Môžeme ísť ďalej. Druhá otázka. Je to zlaté a nosí sa to každý deň. Čo je to? 5, 4, 3, 2, 1. Zdvihnite karty, prosím. Ideme tretiu otázka. Je to veľmi jednoduché. Sústredte sa. Je to zelené a poskakuje to po ceste. Čo je to? 5 sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1. No tak prosím. Tak ideme štvrtá otázka. Prosím, sústredte sa. Je to kyprén a máme to tu kuchyň. 5, 4, 3, 2, 1. O tak zdvihnite karty. Tak piatá otázka, sústredte sa. Priťahuje to kol a má to dve strany. Čo je to? 5, 4, 3, 2, 1. Zdvihnite karty, prosím. Som rozprávač. Som Popoluška. Sme škaredé sestry. Som krásny princ a som taký krásny. Som dobrá víla. Škaredé sestry nemali radi Popolušku. Popoluša umriať. OK. Popoluša by si smeti. OK. Krásny princ usporiadal bál. Som krásny princ a som taký krásny. Popoluša umriady. Som taká smutná. Sme také šťastné, že môžeme ísť na bál. Nebuď smutná, som dobrá víla. Ach, ale si ma vyľakala. Prečo si taká smutná? Nemôžem ísť na bal. Ale ty môžeš ísť na bál. Nemôžem ísť na bal. Ale ty môžeš ísť na bál. Nemôžem ísť na bal. Môžeš ísť na bál. OK. Naskočíš šaty. Nie, to sú krásne. A dám ti k tomu aj krásne topánky. Nie, som taká šťastná. Môžeš ísť na bál, ale musíš sa vrátiť do polnoci. OK. Neskôr na bále. Už som tu? Nie, som krásny princ a som taký krásny. Ideš si zatancovať? OK. Žiadime! Som taká šťastná. Ja som taký krásny. Som dobrá víla. Zrazu odbije polnoc, zvoní zvon, bim bam bom. Polnoc, musím ísť preč. OK. Stratil som do pánočku. Aha, stratila do pánočku, musím ju nájsť, chcem sa s ňou oženiť. Na druhý deň. Som taká smutná. Som dobrá víla. Potom prišiel do domu krásny princ a bol taký krásny. Som taký krásny. Si taký krásny princ. Ja viem, vy ste také škaredé. My vieme. Našiel som do pánočku, chcete si ju skúsiť? Je nám dobrá. Není vám dobrá. Je nám dobrá. Nie, není vám dobrá. OK. Popoluška, skúsi to pánočku. OK. Je ti dobrá? Som taká šťastná. Som taký šťastný, vezmem si ťa za ženu. OK. Som taký krásny. Som taká šťastná. Som dobrá víla. My vieme! A žili spolu šťastne, až kým nepomreli.